Pekné reči, mladá pani. Napísal mi pán Miloš na Facebooku. Len ukážte niečo a nekecajte. Tak ja vám poviem, pán Miloš, a tým aj štartujem novú rubriku Otázky a odpovede. Dlhodobo sa venujem sociálnej oblasti a v meste Košice sa nám podarilo niekoľko pekných vecí. Veď nakoniec pozrite si to na stránke mesta. Spomeniem aspoň niektoré. Podarilo sa nám z rozpočtu mesta postaviť úplne nové komunitné centrum sociálnych služieb v Krásnej. Nedávno sme otvorili nový hospic pre 20 klientov, ktorí potrebujú paliatívnu liečbu na sklonku života. A sme jediné mesto, ktoré sa pustilo do takéhoto projektu. A vďaka mne sa rozhýbala aj pomoc opatrovateľkám v Košickom samosprávnom kraji. Toto mi napísal Dušan. Pekne, ale ak má dôchodca len 300 eur dôchodok, tak kam ho máme umiestniť? No. Pán Dušan pravdepodobne myslí na pobytovú službu pre seniorov a je to veľmi dobrá otázka a ja by som sa spýtala, čo v tejto veci robí kraj. Ja môžem za seba povedať, že v meste Košice máme najväčšie zariadenie pre seniorov na Garbiarskej ulici, najväčšie svojho druhu na Slovensku. Podobné zariadenie máme v Krásnej a aktuálne ideme stavať úplne nové zariadenie pre seniorov na Gerlachovskej ulici. A tieto zariadenia vedia seniorom pomôcť.